Čaute ľudia, dneska si ukážeme jeden kanál, ktorý má vo svojom tomtom kanáli Dodi, Karol Bujna a má veľmi čudné videá. Tak pozrime si tohto typka, ktorý sa volá Maria. Supori Karol, tento typek. Supori Karol, tak si pozrime jeho kanály. Ty kokos. To je dobré. Super. Pozrime si toto. To čo je? Pozrime si teraz tento. To čo je? Čo to ešte môže byť? Toto. To čo je? To čo je za typka? To čo je babka? To čo je? To čo je pre Boha? Ak ste videli čudné kanály všelijaké, ktoré vám chodia na YouTube, dajte like na toto video a napíšte komentár, či ste videli nejaké taký sprostý kanál a takéto sprosté videá. Čaute, na budúce.